Počuli ste už o labubuleskoch, ktoré sa dajú kúpiť v TMK. A ak ste o tom ešte nepočuli, sú to lesky od Essence, 4 rôzne farby a jeden secret, ktorých je len 1000 na celom svete. Ideme si ich spolu otvoriť a na konci vám ukážem, aké všetky mám. Strašne sa z toho teším. A je to zabalené kvôli tomu, aby ste nevedeli ľudia v TMK otvoriť a pozrieť, aký tam je. Mám zeleného! To je tento. A ideme na druhý. Tam bude... Tram. Ja som to odtrhla. Nie! A tam mám rúžového. Tohto som chcela úplne najviac. To nevadí, to opraví. No, ale teda mám 2 tyrkysových, 2 svetloružových, jedného tmavorúžového a nemám ani jedného fialového, ale nevadí. Jasne som chcela tých secret, ale dalo sa čakať, že to nebude. Všetky lesky sú bezfarebné, sú voňavé, krásne voňajú. A ak aj vy máte svoj labubulesk, tak mi ukážte v komentároch.